Najväčší podnik v okolí, Duslo Šala, zorganizoval pre svojich zamestnancov 14. septembra tradičnú súťaž vo varení guláša. Návštevnosť bola vysoká. Duslo pripravilo pre svojich zamestnancov športový deň a tretí ročník súťaže vo varení guláša. Súčasťou akcie bolo množstvo sprievodných programov. V rámci športu chlapi, väčšinou bývalí futbalisti, odohrali futbalový turnaj. Novinkou tohto roka je, že sme pozvali šéf-kuchára z Lidlu, Marcela Ihnačáka, takže ten bude, okrem toho, že bude robiť ochutnávku gulášov, bude robiť školu grilovania stejkov, tak na to sa veľmi tešia. A majú tu aj rôzne také súťažné disciplíny, tak verím, že je to akcia, kde sa všetci zabavia. K dobrej nálade všetkých zúčastnených vyhrávala kapela Country Song, ktorá sa tu dobre zapísala už pri minuloročnej akcii. Máme tu pripravenú degustáciu vín. Pre tých, ktorí preferujú skôr zdravú výživu, sme pripravili ovocné šaláty, smoothies, čiže to je z toho zdravšieho kútika niečo. Samozrejme, že si tu zašportujú, okrem toho futbalu, ktorý som spomínala, budú hrať, môžu si zahrať petang, môžu zahrať badminton, majú tu k dispozícii. Prebiehajú súťaže, kto najrychlejšie očistí zemiaky, nakrája cibulu, zahrá kolky so zemiakom, takže všelijaké zaujímavé súťaže pre všetkých, aj pre tých, ktorí varia guláše, aj pre tých, ktorí prišli povzbudzovať. Vyhodnocovanie kvality gulášov je veľmi náročná úloha, pretože ako sa hovorí, koľko ľudí, toľko chutí. Preto sa organizátori rozhodli oceniť všetkých súťažiacich. Tento rok sme sa rozhodli, že oceníme každé družstvo, takže sme vymysleli veľa súťažných disciplín. Budeme odmeňovať tých, ktorí majú najkrajšie oblečenie, ktorí majú najkrajšiu výzdobu stola, ktorí majú najupratanejší stôl, potom ktorí majú najzaujímavejší ten guláš. Pán Ihnačák bude teda vyhodnocovať tie najlepšie guláše, ale bez umiestnenia, len povie, ktorých 5 je tých najlepších. Budeme vyhodnocovať a odmeňovať najkreatívnejší tým, najzábavnejší, najvyššieho kuchára, najdlhšiu varešku, čiže všelijaké disciplíny. Pri obhliadke kuchárskeho umenia varenia gulášov sme hneď z kraja natrafili na družstvo Organici. Súťaži nie sú prvýkrát, radi by dnes navarili ten najlepší guláš. Náš tým je Organici, ale vlastne sme expedienti. No, my valíme špecifický guláš. Toto je asi podľa mňa najväčšia kvalita zo všetkých, lebo my máme také špeciálne veci v tom, hlavne mäso, že iní také určite nemajú. Takže si trúfate na víťazstvo? Určite áno. Čím bude váš guláš dnes výnimočný? Náš guláš bude dnes výnimočný tým, že ho robíme na druhý pokus. Prečo na druhý pokus? Prvý sa nevydaril. Čo sa stalo? Mäso nebolo celkom v poriadku. Teraz už ale všetko v poriadku. Teraz už bude všetko v poriadku. Áno. A máte tam nejakú takú... Diviak bol strelený o 11:45. Takže to je taká vaša špecialitka, že tam bude diviak? To bude diviak, čerstvý, ešte o 11:45 behal po chotári. Aký guláš pripravujete? Guláš bude maximálne náročný. Hovädzie mäso, jelený guláš a hovädzie chvosty. To je tam špeciálne vo vašom guláši? Hraboš, potkany, zajace. Potkan so zajacom dokopy. Lučný koní. Počúvajte, ten chvostík je najlepší. Čo to tu práve robíte? Čo práve robím? Vyberám kostičky z dobrého bravčového bôčiku. Pôjde do guláša? Nie, to máme ako občerstvenie, to máme desiatu. Teraz to krásne. To sa tam varilo v tom kotlíku spolu s tou divinkou. Čiže to tam dalo len chuť a teraz to... No, áno, áno. Teraz to pekne jeleň, očistí. Jeleň, keď sa zrazí s bravčovým bôčikom, také tu ešte nejedli. Takže v tom kotlíku je čistý jeleň a toto keď len kúšem bravčového, čo teraz akože si dáme na raňajky, to sme mali v pláne, ak nakoľko je 12 hodín, tak bude to obed. Skorý obed. Určite sa to o paprikovi, ak tak pozerám na toho Peťa nášho, lebo on to ľúbi tak urobiť a teraz si to... A keby ste vypali kameru, takže kľudne vám dáme ju ochutnať. Ešte mi povedzte, ako sa volá váš tým a vaše meno. Naše meno je tu na chrbte Čovkári. Čiže aj tým sa volá Čovkári. A toto logo sme si zvolili, lebo tu kamarát zrazil toho jelenia a nevedeli sme, čo s ním, tak sme oddali to akože do kotlíka. Guláš družstva kyselinárov bude určite špeciálny. Už len s tým názvom, že kyselinári. Prečo? Čo ste tam pridali takého? Všeličo možné, to vám nemôžeme prezradiť. A takže to bude tak riadne tráviť.
Áno, pravda, že bude najlepší. Takže myslíte si, že váš guláš bude ten víťazný? Áno, pravda, že ináč by sme ho nevarili. Vy sa voláte, že komplet tým. Prečo? Prečo? To neviem, kolegynky dávali taký názov, ale asi, že sme kompletný tým. Takže všetko bude úplne na komplet. A všetko bude na komplet, áno, áno, áno. Tak. Čím je váš guláš výnimočný? Výnimočný, dali sme tam tento rok dve štipky lásky, tak určite je víťazný. Čo dobrého pripravujete? Varíme voľačo? Asi varíme. Ale... Áno, fajnový guláš varíme. A my máme takú receptúru, môžem to porovnať k ukofole alebo k becherovke, že len traje ľudia na svete vedia, že čo tam i všetko ide. A to je také tajné, že sami nevieme, čo z toho bude. My sme tým buchotárov. Starý, prečo? Alebo väčšinou búchame s kladivom v robote, tak preto. A čo dobre varíte? Varíme fazulový guláš. Prečo ste sa rozhodli pre fazulový? To je také netradičné trošku? No, ani nie, ja už akože to robím častejšie, ako ten obyčajný. Podľa vás je lepší? Nemomentálne chutí viacej ako ten zemiakový. Ja som hovorca Tucin Vidri z hlavnej rozhodne HTR1 Duslo Šala. A my sme sa tak rozhodli, že nie len že v rámci tej súťaže, čo varíme guláš, tu môj kolega Tibor, veľký rybár, takže spravíme aj halásle, nech si pochutia ľudia, hlavne ľudia, tí, ktorí majú radi halásle. Tak, a spravíme šovku ešte. A spravíme ďalšiu šovku, to môžete vystihnúť. Chceme získať prvú cenu. My sme tu... My sme tu prvýkrát tohto roku, ale chceli sme sa umiestniť minimálne do toho prvého až tretieho miesta, ale najradšej by sme boli, keby sme boli prví. Lebo my sme takí, že my buď prvé miesto, alebo nič. A nebereme nič. Takže tak, tu je náš hlavný šéf, kuchár Tibor z Tvrdošoviec, ktorý vám povie, čo to... o týchto našich gulášoch. Všetko neprezradí, ale voláčo vám načrtne. Dobrý deň, prajem každému dobrý deň. Nech vám to vyjde. Ja som varil hovädzí guláš po svojom. To je štátne tajomstvo. A rybaciu polievku, tzv. Halásle, som pravil. Pre každého, kto má rád halásle, nech si príde ochutnať. Známy kuchár, ktorého poznáme z televízie, prednáša o správnych postupoch a zároveň pripravuje niekoľko druhov grilovaných špecialít. Zatiaľ som pripravil svečkovicu hovädziu, takú kvalitnejšiu z Argentíny. A snažil som sa vysvetliť ľuďom, že aby mali nejaký ten systém pri grilovaní, aby naozaj, keď si kúpia kvalitné meso, aby ho nepokazili a nevyhodili a aby nedávali na to, že vlastne kúpili si niečo zlé a je treba dodržať základné pravidlá. To som vysvetloval ľuďom a tí, čo ochutnali, tak boli veľmi spokojní. Budem pripravovať ešte ribeye steak, čo je vysoká roštenka za chvíľku a potom budem robiť špeciality z bravčového mesa a bude to bravčová panenka ako spôsobom na stejky a takisto bude to aj bravčové káre. Správnu atmosféru podujatia dotvoril skúsený moderátor Milan Hric. Ako hodnotíte túto akciu? Je to fantastická akcia, musím povedať, že sú tu úžasní ľudia. Bol som už na viacerých takýchto akciách, ale tu sú takí naozaj úžasní, fantasticky sa bavia a to je to na tom krásne. Čo sa vám tu tak najviac zatiaľ zapáčilo? Tá atmosféra je tu veľmi dobrá a treba povedať, že nie všade je takáto dobrá atmosféra ako práve tu medzi zamestnancami Dusla. A čo sa páči tebe najviac? Všetko. Vyhodnotenia kvality gulášov, ale i výsledkov futbalového turnaja sa zúčastnil aj generálny riaditeľ Dusla. Čo vravíte na to, že ste získali prvé miesto? No ja si myslím, prvomade to nie je o tom, či kto vyhral my alebo iné mužstvo. Je to vlastne o tej zábave. Guláš sa varil, takže ja si myslím, že to športu budujete spestrilo ten futbalový turnaj. A to, že sme vyhrali my, tak to možno trošku šťastie, ale možno to herné kvality. Kedy zvyknete trénovať? Trénujete aj počas práce? A tak ani nie, my akože sme niektorí bývali aj ešte aktívni futbalisti, niektorí už majú ten zenit za sebou, niektorí, ktorí nehrávajú aktívne, ale myslím, že zišla sa dobrá partia, jedna z toho, že sa nám dovolili uvoľniť zamestnávateľ, sme mohli sem dojsť na ten športové podujatie odohrať a dali sme dokopy, a sme išli zahrať vlastne futbal zo zábavy. Thank you.
Ke guláši mám vztah velmi krásný nebo dobrý. Obecně platí, že guláš je základem kuchyně a kdo umí vařit guláš, tak většinou umí vařit jakékoliv jídlo. A obecně chlapi mají rádi maso, takže já jsem masový. Ochutnal jsem dneska všechny možné druhy gulášů a je zřejmé, že tady v tomto regionu guláše opravdu frčí a že se umí připravovat a umí se vařit. Vy byste věděli takýto guláš připravit, jako připravili dnes vaši zaměstnanci? Myslím si, že ano. Já jsem polovník a každý polovník umí vařit a já si myslím, že jsem schopen vařit. Ako byste zatím zhodnotili podujatie, ako prebieha? Tak celý den probíhá velmi dobře. Máme dneska krásné počasí, účast týmu, máme zhruba 23 týmů, které vaří guláš a aktuálně tady je asi 500 zaměstnanců, což znamená z našeho stavu 2000 zaměstnanců, tady máme zhruba čtvrtinu lidí a věřím, že jsou lidi baví, že jsou motivovaní a pokud se bude dařit, budeme takovéto nebo podobné akce dělat i v dalších letech. Vďaka úspešnému priebehu podujatia sa zamestnanci Dusla môžu tešiť aj na štvrtý ročník súťaže vo varení guláša. Pre televíziu Močenok, Kristýna Hipová.